Bobrovský? Áno. Áno? Aha, ja. Takže. Nechcem udávať, pretože to nie je môj štýl práce, ako všetci dobre vieme, ale Hurka počas pracovnej doby pil kávu. A to ešte z verejného automatu, no. Čo teda verejnosť neniesla automaticky ľahko. Šefe, šefe, to nebola káva, to bolo kakavo a hneď ma z neho aj prehnalo. Takže sa kakavo zmenilo na kakalo. Ale potom som sa v rámci pozitívneho policajného prístupu postavil tesne pred ľad a tam som organizoval dopravu. Ale však to bolo verejné kozisko a čo si tam usmerňoval? Však tam nie sú žiadne autá, ty debil. A ty si medzi 14.30 a 15.20 zdriemol a bonzujem ťa, nie? Ja, že som si zdriemol, veď kedy som si ja zdriemol? Kedy? Veď to bolo normálne, však som žmúril, lebo mi slnko svietilo neznesiteľne do očí. Dosť. A padajte všetci do terénu. Hneď!